Ahoj Porsche, ahoj, ahoj. Ešte kľudne môžete ísť zrovna dozadu, ešte vám troška pridám plynu, aby ste videli. A ten majiteľ toho auta, upraveného S7. 400 koňov to má, či koľko to má? Aký hlas? Počujte, aký to má hlas. To je neskutočne rýchle auto. A ideme, rozjebeme toto Porsche. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million cause that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life ever when I do nothing to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, standing like killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. Full of stage, trying to find my pain. I see the sun coming out of that rain. My day really not tame. I'ma never slow down. I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage. It's taking over. Máme túto A7 a 400 koní. Upravená. Je to diesel upravený na 400 koní. Fakt to auto ťahá. Toto autinka, ktoré porazilo moju A6, čo dám potom link, to si môžete pozrieť na YouTube. A tuto je majiteľ tej A7. Čo povie majiteľ na to auto? No ako môžete vidieť, tak mám tu pár zmien. Ako počujete, som si dal spraviť výfuk. Je pekne počuť. Má tam také klapky, takže viem si to nastavovať. Samozrejme som to celé opravil, toto autičko moje na S7, čo sa týka od motoru až po alternátory, až všetko, až po... Dal som tam ešte... ako to povie? Filter športový, takže úplne to ťahá, úplne hladúčko, všetko v poriadku. Ako môžete vidieť, interiér vám ešte ukážem. Ako môžete vidieť interiér, samozrejme som tam dal prerobiť nejaké ambientné osvetlenie, samozrejme takéto vecičky. Všetko je upravené. Inšpiroval som sa od S7, takže nie je tam žiadny rozdiel medzi S7, ale ešte kľudne môžete ísť zrovna dozadu, ešte vám troška pridám plynu, aby ste videli. Áno, je to dobré autičko, tak čo môžem povedať, že toto auto porazilo mňa, majiteľa A6, čo ja mám upravené auto na 300+, tak toto auto mňa porazilo, keď ešte nebolo upravené. Teraz toto auto má 400 koní a sme teraz v Pezinskej Babe a ideme na zraz, na posledný asi zraz v tomto roku. Môžeme vidieť, že chystá sa veľa aut na ten zraz a za pár minút budeme tam. Tak sa teším na to a za chvíľku sa vidíme tam. Ideme tam.